umiestnilo. Umiestnilo družstvo staré turej ženy. Poprosil by som zástupkyňu družstva. Ešte poviem s výkonom 1904. Dovedte ju. Mám ísť za ňou sa. Páči sa, s výkonom 1941 koľko? Gratulujem. Máme skartovať. Na šiestom mieste skončilo družstvo Bokárskeho klubu Slavičín. Výkonom 1995 zvolených novú rekuji. Na piatom mieste sa už umiestnilo družstvo Viktorie Bratislava. Ešte máte rezervy, gratulujem. Na štvrtom mieste družstvo Dubnice. Dubnice B. Výkonom 2035. Ďakujem. Na